Dobrá, Romčo. Voláky si slávny, čo? A nezačali pískať. Poznáte celá škola si. Poprosím tvoje meno. Roman. Roman, poprosím triedu. Prvá A. Tak vlastne si teraz nastupoval na školu. A čo povieš, páči sa ti na škole? Dobre? Páči. Hej, dobre. No, poprosím ťa, názov skladbičky a meno interpreta, vedel by si? James Brown. Ale už ten názov je... I feel good, hej. Dobre, samozrejme, zatlieskame. Správne odpoveď. Keď hovoríme ešte o tých ľudských právach, tak ja by som sa ťa opýtal, vedel by si mi povedať takú osobnosť, svetovú osobnosť, čo sa vlastne zaslúžila na ochranu ľudských práv, čo zastávala ľudské práva? Neviem. Napríklad rasové ľudské práva, taký King ti hovorí niečo? Martin Luther King. Áno, Martin Luther King. Alebo, že taký, že Mandela. Neviem. Nevieš, nepočul si vôbec názov Mandela? No, to bol veľmi slavný, dokonca dostal aj také velikánske ocenenie vo svete, že Nobelová cena za mier dostal. Samozrejme, bol to juhoafrický prezident vlastne aj potom, no ale za to vlastne presadzovanie tých ľudských práv si svoje aj odstrpel, dokonca sedel 27 rokov žalári, potom sa stal prezidentom. Dobre, ďakujem ti pekne za rozhovor, nech sa páči, zatlieskame mu ešte raz, môže si vybrať.